Takže čoky, moje meno je Bloody Masty a vítam vás z dnešného videjka Minecraftu. Áno, dneska to bude Minecraftu a trošku mám už u seba drevo, aj to mám seba, to trošku prepnem. Prečo Bloody Masty? Lebo tak sa volám na našom novom spoločnom kanále s Adrianom, hej. Ale on sa volá Mikrodoe. Ja? Mikrodoe. Takže je mikro znamená, že malý dron. No ja viem, že mikro je malý. Ale dron, mikrodoe. Dron je doe je dron, predsa. No. Vlastne? Nie, zapni. Takže takto. Neviem čo dneska, ale pôjdeme asi vyhlašovať kovárnu. Čo vieme, že je nová verzia. Akože fakt. Budeme toto prehľadovať pár svetov. Keby ste chceli vedieť, takže mám nový kanál, kde sa volá Bloody Masty. To je môj nový kanál, ešte to nemám profilovku, žiadny odber a volám sa tam, že Bloody Masty. Mala som vyťažiť to drevo, ale už mám to. Takže si toto robím nejaké tie veci. Crafting table. Úplne zle som ho položila. Minecraft nehrám poprvé, je nová verzia 1.0.3, je nová verzia. Ďakujem. Fuj! Chýlavák gambor. Fuj. Kde to zahrabeme? Lebo to zahrabeme. Sem. Ne, to vyhodila tú zlú. Tú dobrú. Zlú. Tak, vyhodíme tú zlú bramboru. Budeme sem tiež svoje. Toto je vyrastené. Vidíte, mi to ukradol. Vyrastené. Tak zbytečný villager nám to ukradol. A čo už vyjde, ale potraviny. Budú sa dieliť. Z tohoto urobím 10 dielov. Neviem, čo som bežkové. Brambory. Brambory nám nemajú rada, ako sa realite. How does it mean? Neviem, čo budeme brať seno, ale za chvíľku bude noc. Možno sa zabydlím. Tak. Akože, no vlastne tu je výhľad na dedinu. Ja si to dám crafting. Crafting sú dvere. Rovno 3. Poďme ešte niekam dať dvere. Že vás ako zapadá slnko. Tak rýchlo ešte dám dvere sem. Načím nepotrebujem. Takže ja teda pôjdem do svojho domčeku. Nemám vôbec toho, ale ak to vydržíme, možno pôjdeme nakopať. Jak sa si všimli, mám úplne iný skin, jak som mala. Lebo môj skin, poviem vám takto, že ja mám nový telefón. Takže budem mať nový telefón na jar. To bude možno najlepší telefón na svete. Je to iPhone. To je iPhone 5. iPhone 5. Nie si niekto tu blízko nejaké stredné strany, ale to je strašne ďaleko. Vytiežíme to stykom, toto ikom. Niekedy bude diel aj nejakým hostom a počkaj, mám zapýtať, čo dám. Tak trošku zlízime. Ešte Marek, som to do vody. Bude niekedy nejaké videjko s nejakým hostom a to bude určite mikrodoe. Môj parkour nie je dobrý.
rýchlejšie. Bramborky. Potato. Potato. Počkej, tu mám potato. Ale ja sa teda predstavujem niekde. Tak. Víš čo, Piggy? Ježiši, prepáč, Piggy. Vysťahujeme sa. Sem. Tu je svetlo. Potato. Tuto podľa mňa, toto si urobím ešte. Toto si ešte urobím. Ja som ale niekedy dal na tej studni. Dobre, prosím, nie. Na tej studni som raz mala dom, taký veľký, ale ten dom som vôbec nechcela. Dobre, mám 20 teraz. Jaký niečo také. Nejaké trochu. Negešný vylidia na to. A tuto budeme mať. Negeš zavri. Takže bolo pravidlo Minecraftu, že nikdy nekopte pod seba. Dobre, nebudem nekopte pod seba. A prebáčte, niečo mi došlo z Facebooku. Takže ho potrebujem napäť. Takže... Akože ja to vymyslím potom inak, lebo... Takže pekne som to vymyslela. Takže text... Grambory. Ten vypadali grambory, akože ja som mala niečo na jedine. Ešte si hovorím. Kompáč, veľkým tam kamení. Postiel si neviem, kde nájdeme. Ten kon rovno a ovci. Horčí, potom budeme mít ten výpravu. Slnko je v strede, takže tak. No, nakoľko natáčam. To sú 17 minút. Dobre, 17 minút natáčam, ale... Do 17 minút není veľa docela, ale za chvíľku ukončíme ten diel. Tak. Dnešný líčenie. Teraz som chodila vypať. Oni sem dáme nejakú tabulku, že to je moje. Mikrodole nebude o tom, že nerobím sériu a že mám nový kanál. Fú, ja mu to nebudem hovoriť, lebo viem, čo on spraví. On bude, že prečo má nový kanál, tak máš už, ani neviem. Viem, čo bude robiť Mikrodole, že mám ešte jeden kanál. Totiž, toto je môj štvrtý kanál, lebo môj jeden kanál sa mal Otofika 1, lebo ten mi nevyšiel, a ten sa mi zrušil, lebo som dostala ban na ňom, lebo mi teda nie je ban, ale niekto mi ho zrušil, nech tak povedať, mi ho zrušili. A môj, ako prvý bol, lebo sa týka do Otofika, druhý bol, lebo sa týka 1 Otofika a ten tretí bol Kristýnka Cicová hraje a ten, na tom som zabudla úplne heslo. A ten som úplne zabudla heslo a takže mám tento nový. Už sme ani nemuseli do težiť, no tak to. Tento mám nový, tento nový sa volá Blúdy Masty. Ten nový sa volá Blúdy Masty. A ešte to nemám trochu. Ne, ja som dobrá. Ešte čo som tu urobila. Taký digitál.
to neviem, ako som to teraz spravila, ale vykopala som celú. Dobrý villager, to je super, super. Niekedy urobím určite stream a prídem do svojho domu a ukončím tento diel. Že tu nebývam. Ja bývam túto v tom baráku. Takže ja si to nejako urobím, ale to až dlžno hotové po tej potom to vypiec na budúce bolo to iné. Takže pre dnešné videjkovi to bolo všetko, dokud sa vám dnešný diel páčil, dejte like, odber a čusky.